Berta, ako mi perieš spodnú bielizeň? Ako všetko ostatné v dome. S piesňou na perách a láskou v srdci. Myslím to vážne. Mám výrážky v mojej súkromnej oblasti. Súkromnej? Pri takej premávke si tam môžeš otvoriť Starbucks. Možno by si mohla zmeniť prací prášok, lebo to strašne svrbí a je to červené, najmä okolo... Prepáč. Sedím tu a raňajkujem pár. Ale to nie je problém párku. Sú to mäsové guľky. Čo to robíš? Hej. Prepáč, z tej vyrážky idem zošalieť. Čo ty do toho robíš? Nič, prosím. Zavolám jeho mame, zistím, ako bolo. Ale nebude to infekcia? Čo? Dobrý nápad. Vďaka, doktor. Doktor, kým som ešte tu, niečo vám ukážem.